Ahoj, ak nás pozeráte v premiére, mal by byť 25. apríl zhruba 19.01. My sme tu asi o 10 dní skôr, ale jednu vec máme spoločnú. Ani vy, ani my netušíte, čo je za tými dverami. Ešte sme tam neboli a práve tam nám chce Škodovka ukázať v podstate náznak svojho ďalšieho smerovania na ďalšiu niekoľko rokov, ale možno, že v tak náznakoch až dekádu. Áno, Škodovka totiž chystá veľkú modelovú ofenzívu a v rámci nej do roku 2026 bude mať v ponuke 6 nových elektrických aut. Dve tu už máme, je to Enyaq a Enyaq Coupé a pribudnú ďalšie 4. A dve z nich sú za tými dverami. Tak sa na to poďme pozrieť. Naozaj vás neklameme, neboli sme ešte vnútri. Dobre, nečakajte prototyp, ako sme si aj vymysleli. Čakajte nejaké dizajnové štúdie a náznaky toho, ako to bude vyzerať, čiže dizajnové sochy. No, vidím, že si to musím trošku predsloniť. Predsloniť, aby ste to videli. Hovoríme o dizajnovom jazyku Modern Solid, ktorý v podstate Škodovka chce na tú svoju ďalšiu dekádu zvoliť práve pre elektromobily. No a tu je ukážka práve dvoch z nich. A ak to správne veľkostne hodnotím, áno, tak čo, ktorý je ktorý? No jeden z nich by mal byť Elroq, teda elektrický Kamiq, a druhé malé auto, small elektrické, tak myslím, že... No dokáže to odhadnúť, toto je asi väčšie však. Toto bude Elroq. Správne hovoríme? To bude väčšie. Toto bude Elroq, takže Elroq, názov je skrátka elektrický Kamiq. A na trhu by sa mal objaviť v roku 2024, takže to bude prvá z tých štyroch úplných noviniek elektrických Škodovky. No a Modern Solid, no čo povieš, Šulko? Tak Modern Solid nám bol naznačené, že tento názov sa neprekladá. V podstate ide o niečo, možno čo by malo skôr vyvolať dojem, tú predstavu dizajnu, ktorá je robustná, ktorá... To Solid asi naznačuje proste celok. Uh-huh. A najviac by sa tu mala asi jednať o prednú časť, o nárazník a prednú kapotu. Uh-huh. No čo je možno pri tom Elroqu asi dôležité, že on je v podstate predstaviteľ tej kompaktnej triedy pri SUVčkách a má byť v podstate elektrifikovaný károk. No a... Čo vieme? Vieme dĺžku toho auta, 4,5 metra. Áno. Takže to je cca... Ale on by mal byť asi to najmenšie prekvapenie. Tým uh-huh. väčším prekvapením je tu autíčko s pracovným názvom Small. Teda malý segment, v podstate vychádzajúci z ID for All, akurát v podaní Škodovky v veľkosti trošku vyššej. No je to... Crossover SUV. Áno, bude mať dĺžku 4,2 metra, to automobilka prezradila. A samozrejme, keďže je to Škodovka a dôležitá je veľkosť batožinového priestoru, tak veľkosť kufra bude zodpovedať súčasnej skále. Takže čakajme nejakých 460 litrov. A vidieť, áno, aj v prednej časti znova Modern Solid. Takže pravdepodobne tieto ostré linky budú tiež asi jedným z tých takých poznávacích dizajnových znamení. Za mňa je to trošku odpoveď od Škodovky, ako keby na tie praktické požiadavky trhu, aj čo sa týka elektromobility, ako možno také zmenšenie toho, tej nechutí ľudí. A jednou z nich je práve cena a dostupnosť, pretože práve s týmto smallom chcú elektrifikovať naozaj ako keby masy, pretože chcú jej cenu potiahnuť niekde na úroveň 25 000 eur. Mm. A s veľkosťou, povedal si, vaše vlastne 4,2 metra. Hej, toto má 4,2 metra a na trh sa to má dostať v roku 2025. Aj. Tak, áno, toto príde. Čiže malé, šikovné mestské autíčko, dostupné cenovo a s veľmi zaujímavo vyriešeným vnútorným priestorom, hlavne teda, čo sa týka kufra, pretože 460 litrov je zaujímavý údaj. Celkom dosť. Nejaké detaily o technike automobilka zatiaľ neprezradila. Z veľmi logických a prozaických dôvodov stále pracuje na vývoji techniky a dnes je rýchlosť vývoja taká vysoká, že nedá sa určiť, čo bude v roku 2025 pripravené do štádia sériovej výroby. Každopádne bude to podvozková platforma MEB, len sa momentálne pracuje na jej ladení a na jej finálnej podobe. A to isté platí teda aj pre Small, aj pre Elroq. Dobre, takže máme tu vlastne dva zo sľubovaných 6 elektrických modelov do roku 2026. Áno. A nespomenuli sme
Tak. Taký jeden, ktorý už ako keby možno bol naznačený v minulosti, a to je ten najväčší, ktorý má teraz pracovný názov Space a vychádza z Vision 7S. Áno, to bol práve model, ktorý nám ako prvý ukázal ten nový dizajnový jazyk Modern Solid. Sériová verzia 7-miestnej veľkej, ako keby vlajkovej lode elektrickej príde v roku 2026. Bude mať na dĺžku 4,9 metra, to prezradila automobilka už teraz. A tesne za ňou v roku 2026 sa ukáže aj veľké elektrické kombi, ktoré má zatiaľ tiež len pracovný názov ako kombi. A veľkostne aj parametrovo to bude v podstate, môžeme povedať, elektrická Octavia kombi, pretože Škodovka si zakladá na tom, že je najúspešnejší predajca kombi verzií v Európe. Dobre to hovorím, Šulko, nie? Áno, tak to je. Áno. To je pre mňa ako keby ďalšia odpoveď na tie praktické veci, vlastne trhu, dostupnosť, small, veľkosť, pretože je dopyt po 7-miestnych autách, to je Space, a potom vlastne nejak pokračovanie toho svojho odkazu ako najúspešnejšieho výrobcu kombíkov v Európe. Uh-huh. A chcú ho vlastne tento segment elektrifikovať. Tak, a aby sme dávali informácie úplné, v roku 2025 nám príde Škoda Enyaq a Škoda Enyaq Coupé s faceliftom, zmenia svoju vizáž a dostanú tiež prednú masku v dizajnovom jazyku Modern Solid. Áno, sľubujú aj ešte ďalšie updaty, aj technologické v podstate, čo sa týka rýchlosti nabíjania dojazdu a tak ďalej. Uh-huh. A dokonca už niektoré nové verzie Enyaqu práve pripravovaná Laurin Clement má niektoré z týchto vylepšení už obsahovať. Áno, príde, ešte tento rok sa ukáže vlastne Enyaq s tou starou pôvodnou tvárou, ale vo výbavovej verzii Laurin a Clement v tej najvyššej. A práve, presne ako hovorí Šulko, Laurin a Clement už bude mať niektoré technológie, ktoré budú neskôr použité pri tých faceliftových Enyaqoch. Čo je dôležité, malý elektromobil sa bude vyrábať v Španielsku, Elroq sa bude vyrábať normálne v Mladej Boleslavi v Čechách, na tej istej linke, kde sa vyrába momentálne Enyaq. A v roku 2024 čakajme aj nové generácie Škody Kodiaq a Škody Superb. Ako ste už možno počuli, Škoda Kodiaq dostane úplne nový plug-in hybridnú verziu, ktorá bude charakteristická najmä tým, že bude mať väčší elektrický dojazd, takže dostane asi podstatne väčší akumulátor, ako má súčasný plug-in hybridný Superb. Tak a to je možno posledný taký message, že Škodovka na tú ďalšiu dekádu plánuje ako keby rozšíriť to svoje portfólio na úplne najširšie, aké doteraz kedy mala. Uh-huh. A práve aj s týmito 6 elektromobilmi. Ale takisto chce byť dostupná a byť veľmi dobrá aj v tých tradičných svojich disciplínach, a to je vlastne v spalovákoch a aj v plug-in hybridoch. Uh-huh. Takže ďakujeme, že ste si našli čas na toto nahliadnutie za škodovácku oponu. Vašo, my si to ešte chvíľku takto pozrieme. Vidíme sa na budúce. Ahoj. Čaute. Dovidenia. Pozerám, že mojim kolegom pripravila Škodovka ozaj prekvapenie. Nevychádzali z údivu, keď vstúpili do miestnosti, ale držali sa statočne. Keď liveka, tak liveka, keď prekvapenie, tak prekvapenie. A zase na druhej strane môžu byť chlapci radi, že tam nemali všetky sochy. Ale keď sa na to tak pozerám, tak Škodovka vidí svoju budúcnosť farebne. Je to tak v jednej línii. No a dokonca už sú zasadené sochy aj do prostredia. Toto by som nazval José na skalách v slovenskom raji. Toto je José pri fontáne. Toto je José vo foyer. Ó, José v parku. Jose na výlete vo vidieckom dome. A toto je niekde pred Dubrovnikom. Toto bol, ako sa hovorí, taký budúci nezáväzný prísľub mobility od Škodovky, a my vám ukážeme na Garáž TV vo videu realitu. To znamená, aké sú tie elektromobily dneška. A priblížime vám v tomto videu našu cestu do Krakova, asi v tej najväčšej fujavici, ktorá nás túto zimu postretla. Takto sa robí tunel. Takto sa ovieva.